A my v našej škole máme, že jedno betónové ihrisko. To je zábava. Aj stále sa toho bojí. To je YouTube či Instagram? YouTube. Kačiatko tu je. Teraz bum. A rybky sú tu. Fuj. Fuj. Veronika! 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 Smutná na lavičke sedí. Doriti. A tuto majú jazierko. Veronika! Veronika! Ideme ich už odpichnúť. Streamuj ma. Streamuj ma. To nehod do jaziera pre onen sledovateľov. Ale nie. Pekne. Si sem dostane. Máme tu ešte kačiatko. To jak vypadá? Počkaj, keď ho dám... Keď ho dám takto. Sa privracia. Opa. Jak som to nedomyslela. Poď sem. Ale tá kačka vyzerá reálne. Mhm. Reálne. Možno bude aj druhá časť. Poď, kačka. A ryby sú tu. Tuto. Žijú? Mhm. Poď sem. Pekne. Spapajú ryby moje. A ty čo tam robíš, ho? Môžem ho zobrať?